Ale prvý zápas po dlhom čase, kde som dostal väčšiu šancu, takže som strašne rád konečne, lebo samozrejme po tej dobe a trošku chápeme teda trénerov, že aj to mužstvo šlapalo a hodiť tam zase len tak mňa a niekomu zobrať miesto v tom týme, tak to nie je žiadna sranda, tak čakal som a už som bol aj ja trošku z toho frustrovaný, priznám sa, a nervózny a do toho sa mi ozvalo nejaké ďalšie zranenie, tak už som niekedy mal také myšlenky, že to asi zabalím, ale som veľmi rád, že dneska už prvú tretinu som mal asi zo 4-5 striedaní, tak to bola jedna vec, že už som bol v takom očakávaní, že asi dneska bude ten deň a dostanem šancu a navyše po tých nevyužitých presilovkách mi dal šancu hneď na prvú presilovku, čo sa týka mňa a zaplať pán Boh, že tam padlo, tak to myslím, že bolo ďalšie také meritko, že ma tréneri tam viac a viac dávali a hovorím, som veľmi rád, tak dúfam, že to už bude len lepšie a z nejakých tých 5-6 minút, čo som doteraz mal za zápas, bude nejakých 20-25 minút, na čo som bol zvyknutý, tak dúfam, že tak bude pokračovať.